Minulý týždeň mal svoje pokračovanie ďalší z obľúbených cyklov známych literárnych pondelkov. Tentoraz pozvanie hostiteľa Jána Cígera prijala známa moderátorka a herečka Andy Pavlík-Tymková. Hoci dlhé roky strávila v televízii, následne sa mediálny svet rozhodla vymeniť za zelenú stravu a dnes je známou propagátorkou zdravého životného štýlu. Pred časom som mal tu na svojho úžasného priateľa Stanka Pavlíka a nedávno sme spolu telefonovali a spomínal som, že znova začíname s literárnymi pondelkami a tak ďalej. A došlo na to, že však prečo by nemohlo byť témou aj jedlo v literatúre, zdravá strava a tak ďalej. To však to normálne existuje. A jeho manželka Andy je expertkou na tieto záležitosti. Cíť sa tu dobre a budeme sa spolu rozprávať a budeme si spolu aj čítať. Ďakujem, vítam. No. Ako prezradila Andy Tymková, hoci moderovaniu venovala dlhé roky, vždy ju to akosi prirodzene ťahalo k pomáhaniu ľuďom v oblasti zdravia a zdravého životného štýlu. Môj otec bol lekár a chcel mať zo mňa lekárku a ja som mala pocit v tom veku, keď teda idete na tú medicínu, že to by som nikdy poprvé nezvládla školu, po druhé tá zodpovednosť za to, že stanoví diagnózu niekomu, že tebe je toto a teraz sa lieč takto. V tom veku mi to prišlo úplne sci-fi. A svojím spôsobom, z druhej strany, sa k tomu, ako keby liečeniu tých ľudí, a nechcem to tak nazvať, aby to neznelo naduto, že sa k tomu dostávam. Cez rady bylinkové, cez zelené potraviny. 16 rokov propagujem zelené potraviny, jačmeň, chlorelu, lebo z môjho pohľadu majú obrovský význam pre nás, ako pre ľudí. Aj v prevencii, ale aj momentálne v tom stave, v akom proste žije spoločnosť. Ja milujem zdravé stravovanie, pretože ja uznávam proste veľmi dôležitú rolu klobásy v živote človeka. Nej? Ale treba si uvedomiť, že tá klobása tiež by mala byť podaná na istej úrovni, tak aby si to proste človek zaslúžil. Aby to nebolo jednoducho, že schytím klobásu v špajzi a utekám s ňou na autobus a chrúmem ju behom počas cesty. To je hriech. Ale keď si tú klobásu uvarím, keď si ju pekne nakrájam, pozvem rodinu, priateľov, ponúknem, hej, tak aj to telo predsa je vtedy v takej, by som povedal, v takom rozpoložení, v takej situácii, že všetky tie šťavy, tie enzymy tečú tak, ako majú a aj tú údenú klobásu zaťažujúcu organizmus to telo jednoducho strávi o mnoho ľahšie. Takže toto je jeden zo spôsobov môjho zdravého stravovania a platí to aj so slaninou. Takisto. Ja som aj za tú klobásu. Ale paradoxne nie som za varenú klobásu. Varenú klobásu, to už je uvarené mäso. Ale keď jeme kvalitnú klobásu, dobre vysušenú, tie naše enzymy v žalúdku lepšie spracujú surovú klobásu, pretože kedysi tak ľudia žili, hej, kedysi nevarili, kedysi proste tí jazdci, tí proste na tých koňoch mali to mäso tam pod tým sedlom a tam sa to sušilo a proste utlačilo a takto jedli. Jednoducho tie enzymy v tom žalúdku, a zvlášť ak je to krvná skupina 0, tak to sú proste mäsožravci, čiže tí musia to mäsko naozaj mať. Čiže ja bežne zjem celú klobásu. Ja hovorím, že každý deň. Ale keď klobásu dobrú, tak celú ju zjem a iba so zeleninou. Nedávam chlieb. Učím ľudí, že chlieb je jediná potravina na svete, ktorá nie je kombinovateľná s ničím okrem zeleniny. Zdravá strava neznamená, že je hnusná. Niekto to tak berie, že fuj, to musí byť nejedle. No, ale to by som ja nemohla mať doma toľko chlapov a oni by ma proste poslali niekam. Čiže z tohto pohľadu všetko sa dá zjesť, všetko sa dá upraviť, ale musí to byť chutné.